OK, čaute, dávam krátky príklad, jak vždycky vyhrať biliard hokej. No dobre, dajme tomu, že začínajte. Dajte úplne silnú, aby ste to takto odpinkli, no nemusí, to je len začiatok, to není podstatné. Teraz Maďar bude sa snažiť dať gól, skoro dal, ale nedáva. Obrancu si kľudne môžete takto tuto rozbúrať, to nebude. Dajte si ho takto, keď bol tu, tak si ho dajte takto, tu je ten puk. No, ide tento Maďar. Ups, dal do hráča, takže ide na je na trestnej. A teraz ideme my takto s týmto. Sem takto. Dobre. Maďar protihráč sa bude snažiť týmto tu. V strede odpinknúť tam ten puk, ale dá do brankára. Dobre. Ide na trestnú a my si môžeme brankára popraviť zadarmo. Popravíme si ho do stredu a teraz takto odpinkneme. Počkajte, skúsim to nejak. No dobre, takto. Teraz ide protihráč. No a tam je ten puk. On to dá takto. Tu je ten puk. Takto. A tu je toto. No on ide takto. Ten Maďar tu, on takto pôjde. Tu je tá hokejka. No a on už sa dotkne. Takže vy máte šancu ísť. Super. Maďar sa trošku, protihráč trafí do puku a vy teraz máte šancu zaskorovať, ale nedávajte vysokú, lebo to sa vám nemusí podariť. Dajte len takú maličku, dobre. Teraz môžete kľudne týmto, on vás sa bude snažiť odraziť, ale bacha, to bola chyba, lebo vy tu máte toho Šveda a vy im to takto zablokujete. A on sa bude snažiť dať malú zo stresu. Super. Teraz vy môžete streliť. Ale vy radšej idete takto, aby ste ten ťah Vy idete potom takto. Zablokujete. Ten super zablokuje. A on takto. A teraz má na penálte, lebo keď je na tom oranžovom a trafí sa do neho puk, tak je najazd. On sa posunie. Už sa to blíži, vy idete takto, on ide sem takto, vy idete takto, on bude sa chcieť odraziť a je to gól!